Pozdravujem vás, som Lucia Jandačka, hypotekárna špecialistka, ktorá vám vybavuje tie najvýhodnejšie hypotéky a v najkratšom čase. A dnes tu mám takú tému, že či je hypotéka jediný spôsob, ako sa dostať k vašej vysnívanej nehnuteľnosti. To znamená, že či si ju vlastne musíte zobrať, alebo že či sú tu aj nejaké iné možnosti, ako teda nadobudnúť tú nehnuteľnosť. Tak, prvú celkom častú teda taký spôsob, alebo teda cestu k tej nejakej nehnuteľnosti, čo počúvam teda od klientov, od známych, od proste všeobecne od ľudí je to, že zdedím. To znamená, že moji rodičia, moji starí rodičia, moji príbuzní majú nejaký majetok a teda ja zdedím nehnuteľnosť a tým pádom nemusím to bývanie riešiť. No len otázka je, že koľko vtedy budete mať rokov a či to aj reálne teda je. Pretože ak máte napríklad 20 rokov a vaši rodičia majú tak 40, 50, keď máte starších rodičov a majú 60, 70, OK, alebo po prípade, keď máte starých rodičov. Ale moja taká ďalšia otázka je, že či ste na to dedenie, či ste tí dediči jediní. To znamená, či tam nie sú iní príbuzní, ktorí teda podedia ten majetok, a či z toho, že vy zdedíte nejaký trojizbový byt alebo dom, bude to, čo vy si predstavujete. Či náhodou nezdedíte, to je len tak na zamyslenie a zreálnenie, že či teda vy nebudete len nejakým podielnikom. To znamená, že ak by sme v jednoduchosti, keď to spočítam, tak aby som napríklad uviedla príklad, že tá nehnuteľnosť má 100 000 hodnotu. A vy ste napríklad traja na to dedenie. Takže vy máte len nejakú čiastku 30 000. No a áno, keď zdedíte, tak buď teda dostanete tých 30 000, alebo teda budete vlastníkom tej 1/3, alebo teda tú nehnuteľnosť vy kúpite, zoberiete si na ňu hypotéku, alebo ak máte vlastné peniaze, vyplatíte tých svojich ďalších dedičov, buď súrodencov, alebo iných príbuzných a dostanete sa k tej nehnuteľnosti. Alebo keď ste jedináčik, tak áno, môžete dostať tú nehnuteľnosť s dedením, ale opäť sa pýtam, že koľko budete mať tedy rokov? Bude to teraz? Bude to o 10 rokov? Bude to o 20? Koľko budete mať tedy rokov? A ten váš cieľ, že prečo vlastne mať tú nehnuteľnosť, čo je nejaké súkromie, pohodlie, osamostatnenie sa, tak to sa odloží do stredného veku, do dôchodkového veku. Takže, OK, ak máte teda nejakého príbuzného, ktorý je v tom staršom veku a naozaj teda tá situácia je taká, že už sa to blíži, ako je to morbidné, ale žiaľ Bohu, ako toto patrí k životu, tak áno, je to reálne, môžete sa k tej nehnuteľnosti dostať k tomu dedeniu, ale opäť otázka je, že koľko tých dedičov tam bude. Ak máte vyhráno, ako sa hovorí, že teda ste tam jediní a jednoducho teda nejakým spôsobom si to zariadíte, že ste tam len vy, tak nadobudnete tú nehnuteľnosť dedením a teraz v mladom veku, super, je to v poriadku. Druhú tu mám, vyhrám, podám nejaké loto, podám euromilióny, myslím si, že aj dneska sa žrebuje. A dokonca tento týždeň máme piatok 13. a to nie je reklama, inak vidíte, to je dobrá reklama. Že teda piatok 13. teda je aj nejaká, myslím si, že špeciálne žrebovanie. Ale teda je to nejaký hazard, vyhrám, podám si žreb, vyhrám euromilióny. A jednoducho si vtedy kúpim nehnuteľnosť a niektorí na tom aj cieľavedomo teda pracujú. Lebo nejako rýchlo sa dostanem k nejakej sume peňazí. Otázka je, že čo preto robíte a či je to len také, že výkrik do tmy by sa dalo povedať, alebo či naozaj cieľene podávate, máte v tom nejaký systém, alebo len je to také, že ako sa hovorí, že porozprávam si, alebo niečo si len tak zmyslím. Do hazardu a teda do hier sa dáva strašne veľa peňazí, ale paradoxom je, že málo ľudí si šetrí. Viacej dáva sa do hazardu, ako si cieľavedomo ľudia šetria a investujú na nejaké svoje životné ciele. Je to určite cesta, ale otázka je, že aká tá cesta istá je. To znamená, že či keď budete podávať to loto, kupovať si žreby, aká je tam tá šanca, že naozaj takýmto spôsobom sa k tej nehnuteľnosti takýmto spôsobom aj reálne dopracujete. Nechávam na vás, je to len uváženie, či je to reálne takto teda získať tú nehnuteľnosť.
No a potom to mám aj také, že našetrím si a kúpim si v hotovosti. Našetrím si. Koľko by ste museli šetriť a koľko rokov, aby ste sa dopracovali napríklad k 100 000-ovej nehnuteľnosti. Keby ste boli extrémne disciplinovaní a nadpriemerne zarábajúci človek, podľa mňa by ste tých, dajme tomu, že bavíme sa o nehnuteľnosti 100 000 eur, tak by ste za 10 rokov tých 100 000 eur podľa mňa aj našetrili. Keď sa bavíme o tom, že našetrím si, tak by ste to museli robiť 10 rokov odkladať 10 000 eur a každý rok rátať aj s infláciou, to znamená, že jeden rok by ste odložili 10 000, o ďalší rok by ste museli odložiť o 2% a tak ďalej a tak ďalej. A otázka je, že kto to zvládne. Aký človek by to bol, ktorý by si odložil tých 10 000 a odkedy by musel pracovať, aby vlastne mu to splnilo to, čo on potrebuje. Určite každý ušetrený peniaz je super, každá investícia je fajn. Je tu potom možnosť, áno, že našetriť si a niekde tie peniaze investovať, ale musíte k tomu nejaké teda aj informácie vedieť o poplatkoch, kam investujete, aké je tam riziko, kedy tie peniaze naozaj vyberiete so ziskom a tak ďalej. Ale 10 rokov zotrvať v tom, že 10 000 eur budete šetriť, 10 rokov je celkom dlhá doba. Kde sa môže stať hocičo a zase som pri tom, že či, dobre, keď šetríte od 20 rokov do 30 rokov, od 30 do 40, od 40 do 50, otázka je, kto má vtedy aký príjem. Ak si šetríte, super, pretože ja osobne toto odporúčam, že si viete našetriť nejakú časť a zobrať si tú hypotéku. Je to jednoduchšia cesta. A paradoxom je, že ľudia to, čo zaplatia na hypotéke a na úvere, tak si nevedia odložiť. Proste, keď už máte nejaký záväzok, keď tá tretia strana, respektíve druhá strana, tá inštitúcia, voči nej máte nejaký záväzok, tak disciplinovanejšie tú splátku zaplatíte, ako sami sebe odložíte. To sú nejaké štatistiky, to je psychológia klientov alebo sporenie, to ľudské správanie jednoducho takto to nejakým spôsobom funguje. Takže preto a ešte teda, keď máte strach z tej hypotéky a zadlžovania sa, bože, ja nikdy nechcem mať žiaden úver, to sú ľudia, ktorí teda šetria. Samozrejme, ak ste nejaký podnikateľ, ak máte obrat 100 000 eur, čo je, môžeme si to vyrátať, čo je teda obrat, keby sme rátali 100 000 a 100 000 by ste aj zarobili a 100 000 by ste teda vedeli, dajme tomu za 2 roky, by ste si vedeli našetriť a dať dokopy tú hotovosť a kúpiť teda tú danú nehnuteľnosť, tak je to v poriadku. Ale ak ste niekto, kto priemerne zarába alebo nadpriemerne, priemerná výplata inak na Slovensku je 1500 a nejaké drobné, tak ako by ste žili, keby ste 10 rokov odkladali tých 10 000 eur. Čo sa týka toho strachu z hypotéky, neprepočítam vám teraz, lebo by som sa zdržovala a mám len určitú teda chvíľku na nahrávanie tohto videa. Keď má niekto strach z hypotéky a zadlžovania sa, hypotéka je ten zdravý dlh. To nie je na spotrebu. Hypotéka je niečo, kde budete nadobúdať určitý majetok. Tiež keby ste boli firma a zoberiete si napríklad leasing alebo nejaký úver podnikateľský na kúpu nejakého stroja, ktorý vám ďalej niečo vyrába, tak jednoducho tá hypotéka je dobrý dlh, by sa dalo povedať. Samozrejme, ak sa jej viete vyhnúť, OK, je to fajn. Ale teda ak sa bavíme o tom, že jednoducho ty brďo, ako za 10 rokov, kde chcem byť, si rozmyslíte, za 10 rokov 10 000 eur šetriť a čo keď chcem ísť na dovolenku, čo keď chcem mať deti, alebo svadbu, alebo proste nejaké iné ciele, alebo tých 10 000 ročne viem investovať niekam do firmy, tak v tomto prípade tá hypotéka je pre vás výhodnejšia cesta, ako sa dostať proste k tomu tej nehnuteľnosti, ktorej môžete bývať, ale ktorú môžete aj prenajímať. A ďalšia vec je, vy keď šetríte, tak áno, buď je rozumné niekam to investovať, kde máte zisk, alebo keď si zoberiete hypotéku, tak na ten dlh, ešte raz opakujem, toto je asi vysoká škola, tak na ten váš úver vplýva inflácia. To znamená, že tie peniaze strácajú hodnotu. Poviem vám príklad mojej kamarátky, ktorá niekedy okolo roku 2000 zobrala hypotéku 200 000 korún, čo je dneska 6 000 eur. Je to síce 20 rokov, ale ja si pamätám už pred 10-12 rokmi, keď sme sa o tom rozprávali, tak ona hovorí, no a bože, ako to bolo pre mňa veľa platiť proste 6 000 korún, čo je 200 eur cca, že je 240.
Takže ona potom tú nehnuteľnosť vyplatila jednorázovo, lebo ten dlh bol taký malý oproti majetku, ktorý ona získala, že jednoducho to vyplatila naraz. A to sa bavíme, že mala vtedy nejakých 45 rokov, keď to vyplatila a zobrala si ten úver, keď mala 30-35. Takže to je to, že na tej vaše, to sú reálne príklady zo života a reálne príklady aj zo zahraničia, aj od nás, že jednoducho tu máme infláciu a áno, tým pádom vaša nehnuteľnosť na ceny narastie, ale ten dlh sa znižuje. A všetci z vás, čo už máte hypotéky a pozeráte toto video, viete, že tie vaše nehnuteľnosti o kúsok aj tak narastli. Či už ste si ich kupovali pred 5 rokmi, pred 10 rokmi, nedaj Bože pred 15, alebo ste nadobili nehnuteľnosť pred 20 rokmi. Takže vy investujete do niečoho, alebo zoberiete si hypotéku, áno, musíte ho platiť, ale získavate majetok, ktorý má vyššiu hodnotu. A väčšinou sa stáva to, že ak by ste aj nevedeli splácať tú hypotéku, predáte tú nehnuteľnosť, vyplatí sa úver a zostanú vám nejaké peniaze. Ale nie preto, že vy by ste nejakým spôsobom sa o to zapričinili, ale ten trh to jednoducho robí. Že je dopyt stále po tých nehnuteľnostiach a že narastajú ceny stavebných materiálov a jednoducho je inflácia. To znamená, všetko je drahšie každý rok. Ale drahšie každý rok o 2%, to je zdravá inflácia. Ak je to o 20-30%, čo sme tu zažívali 2 roky dozadu, to nie je zdravá inflácia, to sú výkyvy v ekonomike, ktoré tu nebudem rozoberať. Takže, či už teda chcete zdediť a tak sa dostať k nehnuteľnosti, našetriť si, alebo vyhrať nejaké milióny, tá hypotéka je dobrá cesta k tomu, ak si aj našetríte, alebo vyhráte, alebo zdedíte. Lebo aj keď zdedíte, tak možno, že ste nejaký čiastočný dedič a potrebujete tých ostatných vyplatiť, ako sa to už niekoľkokrát mojim klientom stalo, a aj tak si tú hypotéku zobrali. Ak chcete ale tú najvýhodnejšiu hypotéku a v najkratšom čase dostať sa jednoduchšie k tomu vašemu vysnívanému bývaniu, tak ma tu niekde dole nakontaktujte, poprípade mi napíšte správu. Ak chcete dostávať viac takýchto videí a nechcete, aby vám niečo ušlo, tak dajte odoberať. Ak sa vám toto video páčilo a diskutujete so svojimi známymi o týchto veciach, tak toto video prezdielate a pošlite to vášmu známemu. A ja budem každopádne rada, ak sa stanete mojimi ďalšími spokojnými klientami a uvidíme sa buď naživo, alebo teda aj tu na YouTube alebo na sociálnych sieťach. Ja som Lucia Jandačka, hypotekárna špecialistka, ktorá vám vybavuje tie najvýhodnejšie hypotéky v najkratšom čase a aktuálne vám prajem krásny deň.